Vítaj pri meditácii Tichý prechod do jary. Predstav si, že kráčaš po úzkej lesnej ceste. Je koniec zimy. Nie je to ešte jar v plnom rozkvete. Vzduch je svieži. Zem je miestami vlhká, miestami ešte tvrdá. Pod nohami cítiš drobné kamienky a staré lístie, ktoré zostalo od jesene. Niektoré konáre sú ešte holé, na iných si všimneš malé, pevne zatvorené púčiky. Les nie je hlučný, je pokojný. Ako keď sa niečo pomaly pripravuje. Zhlboka sa nadýchni. Vzduch vonia po mokrej pôde. Je v ňom chlad, ale aj náznak tepla. Taký ten pocit, keď vieš, že sa niečo mení, aj keď to ešte nevidno naplno. Kráčaš pomaly. Nikto od teba nič nečaká. Si tu len ty a ticho. Možno si posledné mesiace veľa čistila. Priestor, myšlienky, vzťahy, seba. A teraz tu len stojíš, bez tlaku, že musíš kvitnúť. Bez tlaku, že musíš niečo dokazovať. Zastavíš sa. Na zemi si všimneš malé miesto, kde sa pôda jemne nadvihla. Nie je to nič výrazné, len drobný pohyb. Pod zemou klíči semienko. Nikto ho nevidí, nikto mu netlieska. Nerobí to preto, aby bolo obdivované. Klíči, pretože cíti, že podmienky sú vhodné. Nie preto, že by ho niekto tlačil. Nie preto, že by sa porovnávalo s inými. Ale preto, že prišiel jeho čas. Možno aj v tebe je niečo také. Niečo, čo sa nehýbe zo strachu, ale z dozretia. Sadneš si na suchý, padnutý kmeň pri ceste. Položíš si ruky na kolená. Precítiš pod prstami štruktúru látky. Navnímaš si váhu svojho tela. Sústredíš sa na svoj dých. S každým nádychom cítiš sviežosť vzduchu. S každým výdychom uvoľňuješ napätie z tela. Nemusíš sa stať novou verziou seba za jeden deň.
nemusíš mať všetko vyriešené. Jar neprichádza s veľkým ohňostrojom. Prichádza postupne. Najskôr začne pribúdať svetlo. Potom zacítiš vôňu jari vo vzduchu. Potom ju započuješ. A až neskôr sa objavia prvé listy a kvety. Aj ty môžeš ísť postupne. Možno dnes urobíš len jeden malý krok. Možno len dovolíš telu oddychnúť si. Možno si len priznáš, že niečo už nechceš niesť ďalej. A to stačí. Les okolo teba zostáva pokojný. Nič sa nesnaží byť viac, než je. Pokojne tu zostane ešte chvíľu. Dýchaj. Vnímaj svoje telo. Vnímaj zem pod sebou. Vnímaj, že sa nič nemusí urýchliť. Keď budeš pripravená, pomaly sa postav. Odchádzaš rovnakou cestou, ale s vedomím, že proces už začal. A nemusíš ho tlačiť. Stačí, že mu dôveruješ.